Vitajte pri sledovaní inštruktážneho videa pre obsluhu setoboxov. Dnes to bude o počasí, meninách a pranostikách. Väčšinu z nás samozrejme zaujíma, aké bude počasie zajtra, pozajtra či ďalší týždeň. Vedzte, že teraz vďaka setoboxom a vďaka spolupráci s renomovaným dodávateľom meteorologických dát to je možné priamo na vašej obrazovke. Ako na to? Poďte si nastaviť službu počasie presne podľa vašich potrieb. Tu si nastavíme prostredníctvom položky nastavenia, ktorú nájdeme v základnom menu setoboxu alebo cez priamu voľbu modrého tlačidla na diaľkovom ovládači. Na ľavej strane ponuky v dolnej časti obrazovky sa nachádza to, čo potrebujeme, teda nastavenie počasia. Nastavujeme v ňom polohu. V nej si samozrejme volíme nám prislúchajúcu lokalitu z ponuky vyše 20 slovenských miest. Jednotky parametrov počasia, na výber sú štandardné metrické jednotky a pre fajnšmekrov tu máme skôr v minulosti alebo v iných krajinách používané jednotky imperiálne. Na základe jednotiek si môžeme taktiež vybrať aj jednotky zobrazovania rýchlosti. V prípade voľby metrických jednotiek sú v ponuke kilometre za hodinu a metre za sekundu. A v prípade už spomínaných imperiálnych jednotiek si zákazník má možnosť vybrať z míľ, uzlov a stôp. A po takomto rýchlom nastavení parametrov pomocou ponuky hlavné menu a položky počasie sme sa dostali do hlavného okna predpovede počasia. Okno je veľmi bohaté na informácie rôzneho typu. V spodnej časti je informácia o počasí na aktuálny deň a nasledujú predpovede na ďalších 6 dní. Súčasťou každého dňa je grafické zobrazenie predpovede aj s uvedením najnižšej a najvyššej možnej predpovedanej teploty na príslušný deň. A aby sme boli ešte detailnejší, v pravej hornej časti sú uvedené predpovede dokonca až na konkrétnu časť dňa, teda ráno, obed, večer, a to na všetkých predpovedaných 7 dní. Okrem samotnej teploty tu nájdeme aj ďalšie parametre. Vlhkosť vzduchu, tá je udávaná v percentách, taktiež v percentách zobrazovaná pravdepodobnosť zrážok, no a ďalší dôležitý údaj je rýchlosť vetra. Všetky tieto informácie sú ešte navyše doplnené každodennou novou pranostikou a informáciou o meninách na aktuálny aj ďalších 6 dní. Pre rýchly a lepší prehľad sa pri každom zapnutí setoboxu s režimom standby v ľavej časti obrazovky zobrazuje rýchla informácia o aktuálnom počasí, aktuálnej teplote, vami zvolenej lokalite a dnešných meninách. To isté okno dokážeme vyvolať kedykoľvek počas sledovania televízie jednoduchým zatlačením tlačidla Info na vašom diaľkovom ovládači. A keď už máme všetko nastavené, tak si na záver poprajme priaznivé počasie.